Čaute, moje meno je Servo, vítam vás dneska u nového videa. Dneska toto bude CSko a Isolation. Hosťom. Čo si? Ty si hosť. Ja som host. Počkaj, čo, že to je moje video? Varma. Čo to je moje video, nie to? A... Uchy si. No, dobre, však len aby. A teraz už som si nakúpil veci. Však ale to bol warm-up. A Vieš? inak si... Neviem veľmi dobre na CSko. A náhodou, dobre si vedel. Hej, fajne to tam. No, hej. A na to, že nabehne z takého kúta ako každý deň. No, však tak treba. Tak treba. My sme hrali rozohrávacie kolo, hej? A prehral som takto, že 3-krát. Ja to mám natočené, to tam dám do videa. Tak daj! Nakúpime si... No, ne? Aha, no. Zase ping! Ping, halo. Spamätaj sa. A ty tam dáš ešte tvoj pohľad, nie? Že... No, však to dám. Nie! Ale tak dá. A tí ľudia, že to čo za mantáka musí byť? To určite. Takže ľudia, dajte odber pre tohto mantáka. Ty si manták. Súbražská je, vieš, že som tu. No, lebo nie som tupý. Basí ako detský boží. Počkaj, hej, ja pantiam tuto. Počkaj, ja pantiam. Tak tuto kodíky. Ja som zaseknutý. Kde si? Tu. A dobre, už som sa odsekol. Však zdechni! Čo ty zdechni? Čo si tu hodil? Nie! Aha, nie sú také oko. Asi, to veľké. Nie, ty si veľké. Akože 2-1 hovor za seba. To nevádí to, že vyrovnáva. A ja idem iba pištolkou. A tvojou onou, pumpou. Mojou babou, jaj. To, čo sa čuduje, že ako môžem s tým hrať. Super. Ako si sa tu tak rýchlo dostal, povedz mi? Tak lebo ja mám spawn hneď vedľa. Jaj. Aaaa! To je debil. To čo? Ste tam dali obidvaja symbolky. Hej. Á! Bože! Ty kokos, si tu dobre sadol, že čauko. Ukáž. A fakt. No. Kúpime si výkoj. Ajaj. Prečo som si práve vyberal s tebou hrať? Tak a s kým? Neviem. Tanko jeden. Kde si? Co? Ja už mám takú inú finku, ty kamarát. Asi ty si môj kamarát. Lebo mi zle robíš. Som ťa videl. Kde? Nikde. Super. Ty si bol za Ďakujem. Ja som bol za tebou celý čas zase.
Lebo ty si nebol na Ačku, nie? Tak ja som prebehol cez stred, takto, hore a sem. A cez podok. No tak ti hneď došlo, keďže nie som na hovno, takže tam budeme. No tak určite, lebo ty si nejako dlho tam nebol. To je také, že asi bude na tom Bčku. Si. No ja som tam vždy. No sorry, robiť pripravený. Počkaj, počkaj, nechaj ma, hej, poď, aj to vyzerá. Poď, dobre, tak, nechaj ma. Vybavenko. Ty si ma tu nevidel, hej, akože. Kde, ty si bol kde tam celý čas? Tu som bol hore, aha. Ty si tam bol celý čas. Áno. To je pohode. Ja, toto je fúha. No, ďakujem za smok. Čo trepeš? Ničič. Dobre. Ty vieš, keď to tak. Živiem dobre za snajperkou. Čo tu rob? Čo si tam robil? Hacker, jasne. Kde? Kde? A že prečo má bána, celý čas tu to hackuje. Jasne, vôbec sa ti nevidel. Potom behať. Vôbec sa teraz tu to lietať. Ty si to nevšimol aj doteraz. Že tu že lietam. Šiel som to dneska. Pozri sa von oknom, pozri sa von oknom. Kde je to? Ahoj. To je jasné, z hackerom a rád sa lietá. Bož, že nehackuješ. Dobre, vypol som si to. Jasné, jasné, tam iba lieta po celej mape. Nie, naozaj som si to vypol. A s mojou zbraňou ešte behá. Už mi to vypísal, že dostanem ban, ak ešte raz budem lietať, tak už nejdem lietať. Ja iba za 5. Pálko jeden. Á! Bro ma odpálil. To čo robíš, ty kokos tu? Ja nie. Ty si, nič nevidím. Čo? Ja som bol tu dole. No dobre. Zase berem pištolku. Kámo, čiže tu lietaš po celej mape, dobrý čo na to vidím. Nelietam. Som zase tam, kde si vždy. Má osvietivo. Ty čo tam strieľaš bokom? Á! Debil, padí. Moja. Chcem to rád. Prekompuj to sprav. Á! Vyrostol. Ak sa toto video páčilo, zabudnite mať like, odber a zvonček. A dajte odber pre Elko. No hej, dajte like a odber a zvonček. To asi bolo všetko. Tak, čaute. Sa čo tu rehlíš? Lebo tam trieska postava. Ty kokos, toto je mi tiež video inakší. Dobre, tak čaute.